V tomto videu by som chcel naznačiť, ako by sme mohli zmerať voltampérovú charakteristiku polovodičovej diody. Čo všetko na to budeme potrebovať? Určite budeme potrebovať nejaký zdroj, na ktorom budeme meniť nejakým spôsobom napätie. Hej. To, čo budeme potrebovať, je niekde nejaký odpor, ktorý nám bude iba slúžiť na odovzdanie nadbytočnej energie, ktorú nepotrebujeme. Hej. Budeme potrebovať polovodičovú diodu. No a budeme potrebovať zopár meracích prístrojov. Že? Keďže to má byť voltampérová charakteristika, tak určite budeme musieť merať prúd. No a keďže toto zapojenie bude sériové, tak budem potrebovať ampermeter, ktorý zapojím takde do série v celom obvode. A pre mňa je v podstate jedno, kde ho zapojím, pretože v sériovom obvode je prúd všade rovnaký. Tak ho zapojím napríklad takýmto spôsobom, rovno za tento odpor R. No a to, čo mňa zaujíma, je voltampérová charakteristika tejto diody. Takže to, čo by som mal ešte spraviť, je, že bude merať napätie, ktoré bude pripojené sem paralelne k tej diode. A napätie budem teda merať voltmetrom. A potom tu mám napätie zdroja, ktoré budem meniť. Napätie zdroja budem meniť, budem merať napätie na diode a budem merať prúd, ktorý tečie obvodom. Hej. A my môžeme aj predpokladať, že ako by sa takáto charakteristika vyvíjala. Hej. Ja by som mohol teda do tabulky zapisovať napätie zdroja a napätie na diode a prúd, ktorý tečie obvodom. Hej. Povedzme, že na začiatku by som na zdroji nastavil 0 V. Keď na zdroji nastavím 0 V, tak v celom obvode musí byť nulové napätie aj nulový prúd. Povedzme, že by som na zdroji nastavil 0,1 V. Bude tiecť obvodom prúd, pokiaľ som na zdroji nastavil 0,1 V? Obvodom prúd nemôže tiecť, hej? Tak bude tam 0. No a keďže prúd je 0 a napätie na odpore, ktoré je tu, hej, napätie na odpore je UR, že? A UR je I krát R z Ohmovho zákona a prúd je teraz nulový, tak napätie na odpore musí byť nulové, ale to napätie na zdroji sa muselo niekde jednoducho rozložiť a teda zostane celé na tej diode. Preto aj na diode musí byť 0,1 V. Povedzme, že nastavím teraz 0,5 V na zdroj. Stále 0,5 je menej ako to prahové napätie diody a to prahové napätie diody je 0,6-0,7 V. To znamená, obvodom stále netečie elektrický prúd a tým pádom na diode stále musí byť 0,5 V. Teraz. Teraz by som nastavil, povedzme, na zdroji 0,7 V. Na tým pádom, keď nastavím na zdroji 0,7 V, už nejaký prúd týmto obvodom potečie. Povedzme, že obvodom potečie prúd 1 mA. Keďže obvodom potečie 1 mA, tak napätie na odpore nejaké už v tomto prípade bude. Hej. Aké veľké nevieme, lebo som nešpecifikoval veľkosť odporu, ale nejaké tam bude. No a keďže je nejaké napätie na odpore, tak teraz napätie, ktoré sú tu a tu, sa musia nejakým spôsobom prerozdeliť. Že? Je jasné z Kirchhoffovho zákona, že napätie na diode plus napätie na odpore mi musia dať napätie na zdroj. Takže v tomto prípade by sme sa mohli pozrieť na to, že napätie na diode môže byť napríklad 0,6 V. Hej. Ak by som chcel zapisovať aj napätie na odpore, mohol by som a zistil by som, že v tomto prípade bude napätie na odpore 0,1 V. V ostatných prípadoch muselo byť napätie na odpore vždy nulové. Ak by som na zdroji teraz nastavil 1 V, tak zistím, že na diode bude možno 0,65 V, a prúd, ktorý potečie obvodom, je povedzme 5 mA.
Tým pádom napätie na odpore musí byť 0,35 V. Ak by som nastavil napätie na zdroji 5 V, tak zistím, že možno tým obvodom tečie prúd 20 mA. Napätie na tej diode bude 0,7 V. A napätie na odpore musí byť 5 minus týchto 0,7, čiže 4,3 V. Hej. Že vidíme, že to, čo sa udeje, že na tej diode, pokiaľ sa už ona otvorí, tak zostane na nej stále okolo 0,7 V. Hej. Tá dioda si vždy odkrojí z toho napätia, ktoré je na zdroji 0,7 V. Hej. Pozrime si teraz tieto dve napätia spolu s týmto napätím. Hej. Vidíme, že 0,6 minus 0,7 minus 0,6 mi dá 0,1. Rovnako je to aj tu. 1 minus 0,65 je 0,35. A obdobne to musí byť aj tu. Hej. Napätie, ktoré je na odpore alebo na spotrebiči, je vždy zhruba o 0,7 V menšie ako to napätie, ktoré je na zdroji. Hej. Ak by som chcel, tak ja túto závislosť viem vyniesť aj do grafu, kde na y-ovej osi ja budem vynášať prúd, povedzme v tých miliampéroch, a na x-ovej osi, skúsim nakresliť krajšie, na x-ovej osi budem vynášať napätie, povedzme v tých voltoch. A povedzme tu je 0,1, 0,2, 0,3, 4, 5, a možno mi to tam až tak dobre nevyšlo, preto spravíme takýto posun. Hej. Tu je 0,1, 2, 3, 4, 5, pošlneme ešte x os 0,6, 0,7 voltu. No a tu by som mohol ísť povedzme 10, alebo 5, 10, 15, 20. 5 mA, 10 mA, 15 mA, 20 mA. A to, čo budem vynášať, to, čo mňa zaujíma, je tu v skutočnosti napätie na diode a prúd, ktorý tečie obvodom. Skúsme sa na to pozrieť. Ak som nastavil 0 V, tak aj žiaden prúd netečie, rovnako aj pri 0,1 a rovnako aj pri 0,5. Takže medzi týmito určite veličinami je takýto vzťah. To znamená, žiaden prúd netečie, pokiaľ nezačnem prekonávať hodnotu napätia okolo 0,7. Hej. A teraz vidím, že keď som prišiel k napätiu na diode na 0,6, tak prúd je 1 mA. Hej. Možno 1 mA je niekde tu. Hej, takže tu už pomaličky mi to začína stúpať na ten 1 mA. Potom vidím, že prúd je takde 5 mA. Že? 5 mA je tu a to je práve vtedy, keď na diode je 0,65. Že mi to začalo stúpať takto sem hore. No a následne pri prúde 20 mA mám na diode okolo 0,7 V. Hej. Čiže to mi musí vystúpať až takto sem hore. A toto je volt-ampérová charakteristika, nazveme ju Wach, polovodičovej diody.